Takže čus, vítam vás pri takom kratšom let's play z hry Shakes and Fidget. Čiže bude to taký dlhší let's play, lebo mám tu nové postavy, čiže je to na S15, táto. My tu skúsime podzemku, ale najprv si dáme tento jeden do inteligencie, čiže tak. Dáme si bažiného draka. Nedali sme, ale to vôbec nevadí. Čiže dáme si tu arénu proti Kotrola 1, 2, 3, ktorého sme dali bez problému. My si tu dáme quest. Tak. Presunieme sa na ďalšiu postavu, ktorá je na S18. To je 9 koluj. Tak sme si odklikli questík. Predáme títo veľmi strovské. Oni byli lepší, ale to je jedno. My sa vylepšíme, podzemku skúšať nebudeme. Máme si arénku proti anti-save cechu Street Killing Game, ktorého sme dali. Odklikneme si tu quest. Tento. A presunieme sa na ďalšiu postavu, ktorá je na S7. Kde máme našeho Luka Lukolaus. Odklikneme si hospodu. Skúsime arénku. Proti Kaliber 007 z cechu Lion King, ktorého sme dali. Bez problému. Pozrieme sa, že či nám je posledné skríčko. Yes. Konečne mi padlo. Konečne. My si tu skúsime podzemí. Na Banditosaura, Saurusa, tak. Teraz ho sme nedali, a to vôbec nevadí. Dáme si tu úkol, to sklo vlastne. Tak a presuneme sa na S1, kde máme našu milovanú tiestku. Odklikneme si úkol. Dáme si arénku oproti Arten z cechu. On nemal cech. Tak to sme dali. Pod zemi nepôjdeme. A tady si predáme títo veci. Epic. Fakt ako like po Epic evente a padne mi Epic. Na S18 mi padla zombie hlava v hospode. Tady mi padla v čarovom obchode tento istý prsten na všetky 300-115 a tady ho mám taký istý, čiže to som nebral. Tak to vylepšíme. Toto je podľa mňa dosť najslabší asi postava, si myslím. A dám si hospodu proti, tak ne proti nikomu. A ideme na posledný oný svet S22. Sa musíme prihlásiť. Moje meno Ago. A heslo si dáme. Tak, ide to. Máme tu 4 holubičky. Z tých posledných, čo sme tu mali. A to je teraz vám asi jedno. Máme tu stále títo epiky. My sa vylepšíme. No, dosť sa vylepšíme. Ideme skúsiť podzemkári oproti kamennému trolovi. Či obrovi, či co to je. Nevadí, ale telme dáme dneska. Čiže my tu máme ešte toho, čiže my si tu dáme. Tak a to by bylo asi všetko pre dnešný dlhý let's play, no ne, že dlhý. Tak čus, majte sa, lajkujte, komentujte.